Takže prvé čestné uznanie získava bytový dom ulica 29. augusta 2832 Bratislava, prihlasovateľ vlastníci bytov a nebytových priestorov, autor inžinier architekt Peter Babinec, realizátor Novota Art SRO Bratislava. A ja poprosím, aby si prvé čestné uznanie prišiel z Verziach inžinier architekt Severin Klický, zástupca vlastníkov bytov a nebytových priestorov domu na ulici 29. augusta v Bratislave. Tento bytový dom tvorí časť monumentálnej blokovej zástavby troch objektov, ktoré sú aj vo fasáde priznané. Bol realizovaný v 20. rokoch v tzv. Národnom štýle rondokubizmu. Zvlášť sú výtvarne akcentované vstupné portály. Základom je kultivovaná béžová farebnosť, kombinovaná so sivými a červenými riusami a vertikálnymi pásmi. Znova som si krásne výraz takýchto nádherných predstav. Dobrý večer všetkým. Áno, súhlasím, naozaj je to nádherné bývanie v takom pekne zrekonštruovanom dome s nádhernou fasádou. Ja by som sa chcel tiež poďakovať porote za to, že nám udelila toto čestné uznanie, zhodnotila teda ten náš prístup a našu prácu. Chcel by som sa poďakovať taktiež realizátorovi, firme Novota Art, ktorý teda, to meno tu zaznelo už viackrát dnešný večer, takže to svedčí o ich kvalite. No a nechcel by som zabudnúť a chcel by som teda povedať, že reprezentujem tu v podstate všetkých spoluvlastníkov tohto bytového domu. Aj keď som ako architekt, tak tentokrát som tu ako jeden z obyvateľov tohto domu. No a chcel by som vyzdvihnúť vlastne to, že to naše spoločenstvo vlastníkov sa rozhodlo investovať do obnovy tej fasády bez akýchkoľvek dotácií. Zobrali sme si teda komerčný úver, ktorý budeme splácať, a že tí ľudia našli odvahu, nechali sa na to nahovoriť, lebo je to pomerne veľký dom, a nakoniec teda to takto dobre dopadlo. Ďakujem za pozornosť.